Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Šokujúce. Kiskovi zrušili ochranu a renta končí, toto je obrovský skandál, bývalý prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska čelí obrovskej zmene. Od polnoci mu bude pozastavená osobná a dopravná ochrana, ktorú mu zabezpečoval Úrad pre ochranu ústavných činiteľov a diplomatických misií Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. A to všetko na základe právoplatného rozhodnutia súdu, o čo presne ide. Ministerstvo vnútra oznámilo, že po rozhodnutí Krajského súdu v Prešove zaniká právo na ochranu ex-prezidenta a to hneď po právoplatnosti rozsudku. Kiska bol uznaný vinným zo spáchania daňového trestného činu, ktorý sa týkal propagácie počas prezidentských volieb v roku 2014. Napriek tomu Kiska obvinenia odmieta a podal dovolanie na Najvyšší súd, čo to znamená pre Andreja Kisku. Okrem toho, že končí osobná ochrana, kancelária prezidenta už pozastavila vyplácanie renty ex-prezidentovi. Kiska tvrdí, že tento krok je retroaktívny a protizákonný a rozhodne sa obrátiť na súd. Toto je krok, ktorý rázne zmení jeho život. Kiska sa k celej situácii vyjadril na sociálnej sieti, ochranka končí, aj keď som ako prezident dostal množstvo vyhražných anonymov. Polícia dnes nedokáže zabezpečiť bezpečnosť bežných občanov, ktorí nie sú vystavení útokom. Verím, že ochrana mojej rodiny nebude ohrozená a polícia spraví všetko, čo je v jej silách. Kiska upozorňuje na rastúcu polarizáciu a agresivitu v spoločnosti, ktorú podľa neho zhoršuje súčasná vláda. Toto nie je koniec. Ako to celé dopadne a čo bude ďalej? Nezmeškajte tento skandál, ktorý otvára nové témy o bezpečnosti, politických rozhodnutiach a právach ex-prezidentov, toto je začiatok zmien, ktoré ovládnu politickú scénu Slovenska. Podľa Kisku je iba otázkou času, kedy sa opäť stane terčom útokov a agresie. Chceš vedieť viac? Sleduj nás a zdieľaj toto video, aby sa o tejto téme dozvedelo čo najviac ľudí.